Keď sa astronauti Artemis vrátili z mesiaca, prvé, čo NASA sledovala, nebola fyzická kondícia, ale spánok. 10 dní vo vesmíre, bez gravitácie, bez dňa a noci. Telo zabudlo, kedy má vypnúť. NASA to vedela dopredu. Celé mesiace pred misiou trénovali jednu vec. Vedeli to z každej predchádzajúcej misie. Astronaut bez hlbokého spánku robí chyby. Je pomalší, robí horšie rozhodnutia a telo nevie, kedy má regenerovať. A to isté platí pre teba. Keď telo nemá hlboký spánok, tak tvoje telo je stále v pohotovosti. Ráno síce vstaneš, ale cítiš sa nevyspato, unavene a jak keby si vlastne ani vôbec nespal. Nezačal som svoj spánok riešiť žiadnou náhodou alebo únavou. Každý večer ten istý rituál a telo vie, čo príde. Night rituál, to je moje. Ak ťa tento produkt náhodou zaujíma, tak viacej informácií ako zloženie alebo na čo je to dobré nájdeš na noxium.sk a my sa vidíme pri ďalšom videu.